Cyrilometodské dni v Terchovej, reportáž zo Svätej Zeme, či rozhovory s poslancami pôsobiacimi v Európskom parlamente. V júlovom vydaní našej žilinskej diecézy vám prinášame opäť zaujímavé rubriky. Nemožno nevidieť rozdiely medzi susednými národmi Európy, nie je to ešte medzi bývalým Westblokom a Ostblokom, ktoré istým spôsobom stále cítiť. V tejto súvislosti sme o krátky rozhovor požiadali aj politológa Andrewa Glencrossa z Univerzity v Škótsku. V súvislosti so začínajúcim predsedníctvom Slovenska v Rade Európskej únie sme oslovili 4 našich poslancov v Európskom parlamente, aby nám odpovedali na otázku, čo podľa nich môže priniesť predsedníctvo Slovenska v Rade Európskej únie. Zovreté mohutnými hradbami, kedysi mesto patriace kráľovi Dávidovi, Šalamúnovi či Herodesovi. Dnes už mesto deliace sa na židovskú, arménsku, kresťanskú a moslimskú časť. Na púť do Svätej Zeme sa vyberieme v reportáži. Poznali sa skôr, ako sa narodili. Ich mami sa totiž náhodne stretali počas tehotenstva a potom popri starostlivosti o svoje deti. Sú rovesníci, spolužiaci a pomaly 10 rokov manželia. Andrea a Matej Žiakovci zo Žiliny. Počas júna oslavila farnosť Snežnica svoje 5. výročie založenia a zašli sme aj do nadácie Polis, kde sa konala diskusia s Altou Vášovou a Františkom Mikloškom o umení čítať, písať a žiť. V nezabudnutom svetle si pripomenieme začiatky pôsobenia pátra Wendelína Javorku a rozlúčili sme sa aj s reholnou sestrou Maristelou, ktorá dlhé roky pôsobila na školách v našej diecéze. V časopise nechýbajú pravidelné rubriky Kam na výlet, Detský kútik, recepty sestry Kristíny a pozývame vás aj na ďalší ročník cyrilometodských slávností v Terchovej. Prajeme vám pokojné prázdninové čítanie.